Športová hala na Kolárovej ulici v Holíči patrila v sobotu 26. októbra 12. kolu Medzinárodnej ligy boxu. Do ringu sa postavilo viac ako 140 boxerov z 50 klubov a svoje zastúpenie tu mal aj domáci box klub Holíč. Športovcov prišiel pozbudiť aj primátor Zdenko Čambál. Teší ma, že ste sa tu zišli ako priaznivci tohto tvrdého, ale férového športu. Teší ma, že ste prijali pozvanie do tejto našej holíckej telocvične haly a pevne verím, že takto o rok budeme v novej športovej hali na našom stánku, ktorým je jednota Iskry Holíč. Nech dneska sa boxuje v duchu fair play, nech vyhrajú tí najlepší a želám vám, aby celá tá pestiarská boxerská sezóna vám vyšla na výbornú. Medzinárodná liga boxu je celoslovenskou súťažou družstiev, ktorá prebieha turnajovým systémom v časovom období od jary po jeseň v rôznych vekových a váhových kategóriách do 30 kg a viac ako 92 kg. Aj keď patrí box medzi tvrdé športy, základom stále zostáva fair play a rešpekt k súperovi. Nastupujeme aj se skúsenými boxeristami, aj s neskúsenými, ako ešte začiatočníkami. Takže dá sa povedať, že docela dobre. Justin Zabadal boxoval v ringu B, prehral 3-2 na body, ale si myslím, že ten výsledok mohol byť kľudne opačný. Potom druhý zápas boxoval Nikolas Bučko, ten prehral, on je začiatočník. V druhom ringu, ringu A, samo už je troška skúšenie, že tedy začína troška viac boxovať, sa do toho zapája, ten vyhral prvé kolo RSC. Okrem týchto domácich reprezentantov ešte môžeme spomenúť, že ďalšími úspešnými holíčanmi v ringu boli Alexej Kamňuk, Sebastian Chocholáček, Alex Daniel, Daniel Romajuk, Martin Sumer, Jozef Vrtal a Alexander Belov.